Prvý list Petrov. Kapitola 1. Peter, apoštol Ježiša Krista, vyvoleným, ktorí ako cudzinci žijú v diaspóre v Ponte, Galácii, Kapadókii, Ázii a Bitínii, vyvoleným, ktorých Boh Otec vopred poznal a duchom posvetil k poslušnosti a skropenie krvou Ježiša Krista. Milosť a pokoj nech sa rozhojňuje medzi vami. Požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás podľa svojho veľkého milosrdenstva vzkriesením Ježiša Krista z mŕtvych znovu zrodil pre živú nádej, pre nehynúce, nepoškvrnené a nevednúce dedičstvo odložené v nebesiach pre vás, ktorých Božia moc zachováva skrze vieru na spasenie, pripravené zjaviť sa v poslednom čase. Radujte sa z toho, aj keď sa teraz, ak treba na krátky čas ešte rmútite pre rozličné skúšky, aby vaša vyskúšaná viera, o mnoho cennejšia ako pominuteľné zlato, i keď preskúšané ohňom, bola vám na chválu, slávu a česť pri zjavení Ježiša Krista. Nevideli ste ho a predsa ho milujete. Ani teraz ho nevidíte, ale veriac v neho radujete sa nevýslovnou radosťou plnou slávy, dosahujúc cieľ svojej viery, spasenie duší. Toto spasenie úporne hľadali a neúnavne skúmali proroci, ktorí prorokovali o milosti pre vás. Skúmali, na ktorý a na aký čas oznamoval Kristov duch, ktorý v nich prebýval Kristove utrpenia a po nich nasledujúcu slávu. Im bolo zjavené, že nie sebe, ale vám poslúžili tým, čo sa vám teraz zvestuje skrze hlásateľov evanjelia v duchu svetom, poslanom z neba, na čo túžia hľadieť anjeli. Preto si opášte bedrá svojej mysle, buďte triezvi, bezvýhradne dúfajte v milosť, ktorá vám bude daná pri zjavení Ježiša Krista. Ako poslušné deti, nedajte sa ovládať niekdajšími žiadosťami z časov svojej nevedomosti, avšak rovnako, ako je svätý ten, ktorý vás povolal, aj vy buďte svätí v celom svojom počínaní. Lebo je napísané, buďte svätí, lebo i ja som svätý. A ak vzývate ako otca toho, ktorý súdi každého bez uprednostňovania podľa jeho skutkov, počínajte si s bázňou počas svojho pobytu v cudzine. Veď viete, že zo svojho márneho po otcoch zdedeného spôsobu života ste boli vykúpení nie porušiteľnými vecami, striebrom alebo zlatom, ale drahou krvou Krista ako bezchybného a nepoškvrneného baránka, ktorý bol síce vopred poznaný už pred založením sveta, avšak zjavený na konci časov pre vás, veriacich skrze neho v Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych a dal mu slávu, takže vaša viera a nádej sa upína na Boha. Keďže ste si očistili duše poslušnosťou pravde, k nepokryteckej bratskej láske, z čistého srdca sa vrúcne navzájom milujte, veď ste znovuzrodení nie z porušiteľného, ale z neporušiteľného semena slovom živého a večne trvajúceho Boha, lebo každé telo je ako tráva a celá jeho sláva ako kvet trávy. Tráva uschla a kvet opadol, ale slovo Pánovo zostáva na veky. Toto je to slovo, ktoré vám bolo zvestované ako evanjelium pre vás.
Kapitola 2. Zhoďte teda zo seba všetku zlobu i všetku falošnosť a pokrytectvo, závisť a všetky ohovárania. A ako práve narodené nemluvňatka túžte po duchovnom nefalšovanom mlieku, aby ste ním rástli na spasenie, keďže ste už okúsili, že Pán je dobrý. Pristupujte k nemu, živému kameňu, ktorý ľudia zavrhli, ale ktorý bol vyvolený Bohom ako vzácny, a aj vy ako živé kamene budujte sa ako duchovný dom, aby ste sa stali svätým kňazstvom, ktoré bude prinášať duchovné obete, príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Veď v písme stojí: aj hľa, kladiem na Sionie kameň, uholný, vyvolený, vzácny. Kto verí v neho, nebude zahambený. Vám teda, veriacím, je cťou, neveriacím však kameňom, ktorý zavrhli stavitelia. Ten sa stal uholným kameňom a kameňom úrazu i skalou pohoršenia. Tí, ktorí neposlúchajú slovo, sa podkýnajú, na to sú aj určení. Vy však ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, jeho vlastný svätý národ, aby ste zvestovali veľké skutky toho, ktorý vás povolal z temnoty do svojho predivného svetla. Vás, ktorí ste kedysi ani neboli ľudom, avšak teraz ste ľudom Božím. Vás, ktorí ste nedosahovali zmilovania, avšak teraz ste došli zmilovania. Milovaní, napomínam vás ako cudzincov a hostí, aby ste sa zdržiavali telesných žiadostí, ktoré bojujú proti duši. Vaše správanie medzi pohanmi nech je dobré, aby vidiac vaše dobré skutky oslavovali Boha v deň navštívenia za to, za čo vás teraz ohovárajú ako zločincov. Kvôli Pánovi buďte poddaní každému ľudskému zriadeniu, či už kráľovi ako najvyššiemu, či vladárom, ktorých on posiela trestať tých, čo zle robia, a chváliť tých, čo dobre robia. Lebo to je vôľa Božia, aby ste dobre robiac umlčali nevedomosť nerozumných ľudí ako slobodní, ktorým však sloboda nie je zásterkou zloby, ale ako Boží služobníci. Všetkých si uctite, bratstvo milujte, Boha sa bojte, kráľa ctite. Sluhovia, buďte vo všetkej bázni poddaní svojim pánom, nie len dobrým a miernym, ale aj tvrdým. Veď je milosťou, ak niekto pre vedomie o Bohu znáša protivenstvá a trpí bez viny. Veď aká je to sláva, že vydržíte, keď vám dávajú za ucha za to, že hrešíte. Ale ak dobre robíte a v utrpení vydržíte, to je Bohu milé. Veď na to ste boli povolaní, keďže aj Kristus trpel za vás a tak vám zanechal príklad, aby ste kráčali v jeho šľapajach. On nikdy hriechu neučinil, ani lesti nebolo v jeho ústach. Keď mu zlorečili, neodpovedal zlorečením, keď trpel, nehrozil, ale porúčal tomu, ktorý spravodlivo súdi. On sám na vlastnom tele vyniesol naše hriechy na drevo, aby sme odumreli hriechom a žili spravodlivosti. Jeho krvavými ranami ste boli uzdravení, lebo ste boli ako blúdiace ovce, no teraz ste sa navrátili k pastierovi a biskupovi svojich duší.
Kapitola 3. Podobne ženy. Buďte poddané svojim mužom, aby aj tí, ktorí sú neposlušní slovu, získaní boli bez slova správaním žien, keď uvidia vaše cudné správanie v bázni. Vaša ozdoba nech nie je vonkajšia. Nápadne zapletené vlasy, navešané zlato, naobliekané prepichové šaty, ale to, čo je skryté, vnútorný človek srdca a čo je neporušiteľné, tichý a pokojný duch, vzácny pred Bohom. Tak sa ozdobovali kedysi aj sväté ženy, ktoré dúfali v Boha a boli poddané svojim mužom, ako Sára poslúchala Abraháma a nazývala ho pánom. Vy ste jej dcérami, keď dobre robíte a nebojíte sa nejakého zastrašovania. Podobne muži, s porozumením nažívajte so svojimi vlastnými ženami ako so slabším pokolením. Majte ich v úcte ako spoludedičky milosti života, aby nič neprekážalo vašim modlitbám. Napokon, všetci buďte jednomyselní, súcitní, milujúci bratstvo, milosrdní, pokorní mysľou. Neodplácajte sa zlým za zlé, ani zlorečením za zlorečenie, ale naopak. Žehnajte, lebo na to ste boli povolaní, aby ste zdedili požehnanie. Veď kto chce milovať život a vidieť dobré dni, nech si zdržuje jazyk od zlého a ústa od lstivých rečí, nech sa odvráti od zlého a činí dobre, hľadá pokoj a usiluje sa oň. Lebo Pánove oči hľadia na spravodlivých, jeho uši načúvajú ich prosbám. Ale Pánova tvár je proti tým, čo zle činia. A kto vám uškodí, ak horlíte za dobré? Ale ak aj trpíte pre spravodlivosť, blahoslavení ste. Nemajte z nich strach a neľakajte sa, ale Pána Krista posvecujte vo svojich srdciach. Buďte vždy pripravení dať odpoveď každému, kto by vás žiadal o zdôvodnenie nádeje, ktorá je vo vás, ale v tichosti a s bázňou, majúc dobré svedomie, aby tí, čo tupia vaše dobré správanie v Kristovi, práve tým boli zahambení, prečo vás ohovárajú. Je totiž lepšie trpieť, ak to chce Božia vôľa, preto, že robíte dobre, než trpieť preto, že robíte zle. Veď aj Kristus trpel raz za hriechy, spravodlivý za nespravodlivých, aby vás priviedol k Bohu. Bol usmrtený v tele, ale oživený v duchu. V ňom šiel a kázal duchom vo väzení, kedysi neposlušným, zatiaľ čo veľká Božia zhovievavosť vyčkávala za Noachových dní, kým sa staval koráb, v ktorom sa zachránilo vodou iba málo, len 8 duší. Ona je predobrazom krstu, ktorý teraz zachraňuje aj vás, nie však obmytím telesnej nečistoty, ale prosbou k Bohu o dobré svedomie skrze vzkriesenie Ježiša Krista, ktorý po svojom odchode do neba je po pravici Božej, keď mu boli podrobení anjeli, mocnosti a sily. Kapitola 4. Keď teda Kristus prešiel utrpením v tele, aj vy sa vyzbrojte takým istým zmýšľaním. Kto prešiel utrpením v tele, skoncoval s hriechom, aby čas, ktorý má ešte prežiť v tele, nežil viac podľa ľudských žiadostí,
ale podľa vôle Božej. Už prešlo dosť času, v ktorom ste žili tak, ako chcú pohania, chodiac v neviazanosti, náruživostiach, v opájaní sa vínom, v bujarých hodovaniach, piatikách a zvrátenej modloslužbe. Zaráža ich to, že sa s nimi nerútite do toho istého prúdu rozpustilosti a rúhajú sa. Oni sa budú zodpovedať tomu, ktorý je pripravený súdiť živých aj mŕtvych. Veď preto sa zvestovalo evanjelium aj mŕtvym, aby boli síce súdení ako ľudia v tele, no žili v duchu podľa Boha. Koniec všetkého sa priblížil. Buďte teraz rozvážni a zachovajte si triezvosť kvôli modlitbám. Nadovšetko majte vzájomnú lásku, lebo láska prikrýva množstvo hriechov. Buďte navzájom pohostinní, bez šomrania. Ako dobrí správcovia rozmanitej Božej milosti slúžte si navzájom každý tým duchovným darom, ktorý prijal. Keď niekto hovorí, nech je to ako reč Božia. Keď niekto slúži, nech to robí silou, ktorú dáva Boh, aby bol vo všetkom oslavovaný Boh skrze Ježiša Krista. Jemu patrí sláva i vláda na veky vekov. Amen. Milovaní, nedivte sa ohňu utrpenia, ktorý na vás prišiel, aby vás skúšal, ako keby sa vám prihodilo niečo neslýchané. Ale tou mierou, akou máte účasť na utrpeniach Kristových, sa radujte, aby ste sa s plecaním radovali aj pri zjavení Jeho slávy. Ak vás hanobia pre meno Kristovo, ste blahoslavení, pretože duch slávy, duch Boží spočíva na vás. Len nech nik z vás netrpí ako vrah, alebo zlodej, zločinec či všetečník. Ak však trpí ako kresťan, nech sa nehanbí, ale nech oslavuje Boha za toto meno. Lebo už je čas, aby sa začal súd od domu Božieho. Ak sa však začne najprv od nás, akýže bude koniec tých, ktorí sú neposlušní voči Božiemu evanjeliu? A ak sa spravodlivý len zachráni, kam sa podeje bezbožný a hriešnik? Preto aj tí, čo trpia podľa Božej vôle, nech porúčajú svoje duše vernému Stvoriteľovi, konajúc dobro. Kapitola 5. Starších medzi vami prosím, ako spolustarší a svedok Kristových utrpení i ako účastník slávy, ktorá sa má zjaviť. Paste Božie stádo, ktoré je u vás, starajúc sa oň nie z prinútenia, ale dobrovoľne, ako Boh chce, nie pre mrzký zisk, ale ochotne. Ani nie, ako keby ste panovali nad dedičstvom, ale buďte vzorom stádu a keď sa zjaví najvyšší pastier, dostanete nevednúci veniec slávy. Podobne vy mladší. Buďte poddaní starším a všetci sa zaodejte do pokory jedni voči druhým, lebo Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Pokorte sa teda pod mocnú ruku Božiu, aby vás Boh vo svojom čase povýšil. Naňho zložte všetky svoje starosti, lebo On sa o vás stará. Buďte triezvi, bdejte,
Váš protivník, diabol, obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Vzoprite sa mu, pevný vo viere, vedomí si toho, že také isté utrpenia doliehajú na spoločenstvo vašich bratov vo svete. Keď trochu potrpíte, Boh všetkej milosti, ktorý vás v Kristu Ježišovi povolal do svojej večnej slávy, vás zdokonalí, utvrdí, upevní a postaví na pevný základ. Jemu moc na veky vekov. Amen. Prostredníctvom Silvána, ktorého pokladám za vášho verného brata, som vám iba nakrátko napísal, aby som vás povzbudil a vydal svedectvo, že toto je tá pravá milosť Božia, v ktorej zotrvajte. Pozdravuje vás spolu vyvolená v Babylone a môj syn Marek. Pozdravujte sa navzájom boskom lásky. Pokoj vám všetkým, ktorí ste v Kristu.